priatelia Rotwin stránky na YouTube. Ja sa teraz nachádzam v takej peknej prírode, ako vidíte vzadu. Sme za Košicami, sme sa odvezli autobusom s mojou kamarátkou TG, ktorá kameruje. Čaute. Čau TG. Čau Ariadna. No a je to strašne pekne, tak som si povedala, že robíme video jedno. A to video bude venované tomu, že je to pre mňa začiatok pôstu na vode, ktorý bude trvať týždeň, lebo dneska je posledná štvrť mesiaca, niekedy o jednej, o 13.40, myslím, že je štvrť, a od dneska pôjde mesiac do novu. To znamená, že bude ustupovať a vtedy je vhodný čas pre telo, aby sa očisťovalo, lebo sa ako keby zvnútra dostávajú na povrch z tela von vody, ako keby vyťahuje ten mesiac vodu von z tela a tým podporuje detox a podporuje vylučovanie škodlivých látok a toxinov z tela. Takže vždy, keď ide mesiac do novu alebo do splnu, tak ten týždeň je vhodný na to, aby sme sa očisťovali, aby sme držali nejaké očistné kúry a pôsty. No a preto som si vybrala tento deň. Dneska začnem, dneska ráno som ešte mala banánové smoothie, aby som mala trošku energie na túto našu dnešnú túru, lebo sme teraz v lese, ideme sa prechádzať, ideme proste niekoľko kilometrov prejsť, veľa kilometrov, prejdeme lesom, krásne sa ho prechádzame, natrháme si možno nejaké bylinky a potom chcem, aby sme si natrhali aj bázu na jednom mieste a nasušíme si ju na čaj na zimu. Takže to je dnešný výlet a dnešným dňom aj začínam teda ten pôst, ktorý bude trvať týždeň a ukončím ho v piatok. Budúci, že v piatok, to je myslím, že 2. júla, o 10. do obedu je no. Takže vtedy ukončím post, najem sa a bude za mnou týždeň na vode a dúfam, že moje telo sa krásne očistí a detoxikuje a oddychne si, moja trávacia sústava si oddychne, žalúdok, pečeň, slinivka, čreva, všetko sa očistí krásne, urobím si nejaké klistýry, nejaké očisty čriev počas toho postu, aby som všetko dostala teda vonku a vyčistí sa pokožka na tvári, vyčistí sa všetko. Všetko vnútro a telo si krásne oddychne, budem mať čas na to, aby som viacej oddychovala, aby som mala menej aktivít, aby som mala viacej kľudu a prajem si vlastne tento týždeň v roku, vlastne jeden týždeň do roka, niekedy v letnom období, kedy je veľa energie zo slnka, slniečko nás svieti a a dodáva nám tú energiu, ktorú mi nebude dodávať jedlo, hej. Teraz v zime je to trošku ťažšie sa pôstiť, pretože je chladno a je málo slnka, takže telo vyslovene nemá žiaden zdroj energie, keď sa pôstiť v zime, hej. Ale v lete je to ľahšie, lebo slniečko, budem sa vystávať slnku, budem chodiť na prechádzky, budem trošku cvičiť, jogu, aby som sa rozprudila, aby som rozprudila ten tok energie v tele a aby som rozprudila krv a trošku začala možno vypocovať zo seba nejaké veci von. Takže nebudem úplne, že len doma ležať, ale budem proste robiť normálne veci, budem trošku si to zatancujem, trošku sa pôjdem prejsť do prírody, hej, naberiem si vodu zo studničky v lese, robím si zásoby, aby som mala teda čerstvú vodu. Pri pôste sa treba piť takú vodu, ktorá je čo najčistejšia, hej, buď nejakú filtrovanú, alebo niekto hovorí, že treba aj vodu, ktorá je buď z prameňa lesného, to je akože najideálnejšie, alebo tú takú, jak to povie, destilovanú vodu, hej. Takže buď destilovanú, buď prefiltrovanú na nejakom karbonovom filtri, alebo najideálnejšie spod vočíka. Takže to je môj plán a týmto dňom v tej krásnej prírode začínam môj týždňový pôst. Takže budem vás každý deň informovať o tom, ako to ide a aký je môj postup, ako sa cítim. Budem robiť každý deň nejaké tie videjka a dám vám vedieť, že čo a ako ide a ako moje telo reaguje. Takže majte sa pekne. A ja držíme prsty. Pa, pa.